Ahoj, vítam vás pri tomto novom videu. Dnešné video je prank call a budem prankovať ľudí z Bazošu, momentálne tohto pána, a kravu na mlieko. Takže idem mu zavolať a dúfam, že sa vám toto video bude páčiť, robíme na to. Prank. Áno? Dobrý deň. Dobrý deň. Vy predávate tú kravu na Bazoši? Áno. Chcem sa opýtať, že ona má aj mlieko? Samozrejme, že mám mlieko. Aj Ona má čokolád... dosť mlieka. Áno? Jaj. No. Aj čokoládové? Aj čokoládové, aké chcete. Aj čokoládové. Dobre, takže ona není raz... Čokoládové, podľa toho, čo jej dáte zožrať, ak jej dáte zožrať gramko, tak je čokoládové. Dobre, super. Takže není rasistka. Prosím? Že ona není rasista, že iba biele mlieko robí. Nie, No, nie je rasista. Ona je normálne prispôsobila, dokonca sme rozmýšľali, že adoptujeme aj teraz týchto utečencov zo Sýrii, dvoch, lebo ona to môže. Presne, Ježiš požehnal. Dobre, ešte sa chcete niečo opýtať? Nie, ďakujem, to je všetko. Tak prajem šťastie, aby ste jej vedeli. Deň vám prajem a skúste zajsť k psychiatrovi, asi vám to pomôže. Dobre, dovidenia. Rasista. Mám ísť na psychiatriu? Za to, že som chcel jednu nevinnú kravu, ktorá nedáva ani čokoládové mlieko. Z čoho budú žiť tí utečenci, keď ich adoptuje? Keď nemá čokoládové mlieko? Prestaňte s rasizmom. Mám ísť na psychiatriu kvôli tomu, že chcem dobrú vec. Nejaká krava si má dať gránko. Prestaňte s rasizmom!